Vítajte, pripravené sú najnovšie správy v slovenskom jazyku. Najprv najaktuálnejšie informácie týkajúce sa korony. Momentálne je vo svete 189 krajín zasiahnutých COVID-19, celkovo je nakazených 335 tisíc ľudí a tomuto vírusu podľahlo už 14 600 ľudí. Čo sa týka Srbska, podľa aktualizácie z dnešného dňa o 15. hodiny, v našej krajine je oficiálne potvrdených 303 prípadov nákazy. Za posledný deň bolo v Národnom referentnom laboratóriu inštitútu Torlak testovaných 94 osôb, z čoho 54 prípadov bolo pozitívnych a 40 negatívnych. V Starej Pazove je registrovaný prvý prípad koronavírusu. Z dôvodu lekárskeho prístupu k rešpektovaniu súkromia nakazených osôb identita pacienta zverejnená nebude. RTV Stará Pazova sa neoficiálne dozvedela, že spomínaná osoba pricestovala zo zahraničia, správala sa veľmi zodpovedne, hneď ostala sama v izolácii a nákazu neprenášala ďalej. Zdravotný stav tejto osoby je stabilný, bez komplikácií, ide o ľahšiu formu nakazenia. Ako aj doteraz, Dom zdravia Stará Pazova a štáb pre mimoriadne situácie apelujú na občanov, aby dodržiavali všetky vyhlásené nariadenia a aby sme v prípade akýchkoľvek symptómov v súvislosti s aktuálnym vírusom preukázali maximálnu zodpovednosť podľa príkladu, ako to urobil prvý staropazovčan nakazený COVID-19 a ktorému všetci želajú skoré uzdravenie. Prezident Alexander Vučič vyhlásil, že marcové dôchodky budú v celkovej sume vyplatené 10. apríla, na čo ešte každému dôchodcovi dodá 4 tisíc dinárov. Tiež vyhlásil, že v stave mimoriadnej situácie nebudú zmenené ani dôchodky, ani platy vo verejnom sektore. Tiež apeloval, aby v súkromnom sektore neprepúšťali pracovníkov a štát je pripravený pomôcť všetkým, keď sa dostaneme z tejto situácie, v ktorej sa naša krajina nechtiac ocitla. Dnes v budove obce Stará Pazova sa konalo zasadnutie užšieho kruhu obecného štábu pre mimoriadne situácie. Štáb rozhodol, že pracovný čas malopredajných objektov bude od pondelka do soboty od 7. do 15. hodiny. V nedeľu bude vyhradený čas na nákup od 4. do 7. hodiny ráno pre osoby staršie ako 65 rokov a potom od 8. do 15. hodiny v nedeľu budú obchody otvorené pre ostatných občanov. V malopredajných objektoch môže byť toľko spotrebiteľov, aby bola jedna osoba na každých 10 metrov štvorcových, respektíve aby od seba dodržiavali vzdialenosť aspoň 2 metre. Štáb ďalej oznámil, že počas trvania policajného času, čo je momentálne zákaz vychádzania od 17. hodiny do 5. ráno, v prípade potreby poskytnutia pomoci osobe, ktorá žije sama, môžu po dve osoby opustiť svoj domov, aby dotyčnému ohrozenému pomohli a odviezli ho k lekárovi. Na dnešný deň presne pred 21 rokmi začala agresia NATO na Zväzovú republiku Juhosláviu. Pod výhovorkou zabránenia humanitárnej katastrofy zo strany Albáncov na Kosove NATO začalo agresiu voči Juhoslávii, čím pošliapali chartu Spojených národov a svoj zakladateľský akt, ktorým sa definovali ako zväz pre obranu. Predstavitelia obecného odboru Subnoru v Starej Pazove a príslušníci vojska Srbska položili vence na pamätník v centre Starej Pazovy pred technickou školou. Medzi obeťami v tejto agresii bolo aj 6 staropazovčanov, ktorí bránili svoju vlasť a boli to 26-ročný Branimír Krňajič, trojica 21-ročných Dušan Ivančevič, Zdenko Bzovský, Krsto Muminovič, ďalej 38-ročný Vladimír Kovač a 40-ročný Dragan Repia. Počas 79 dní agresie boli pri bombardovaní použité prostriedky zakázané medzinárodnými konvenciami, medzi inými aj kazetové bomby a granáty plnené ochudobneným urániom. Počas devastácie bolo zničených mnoho hospodárskych infraštruktúrnych objektov. Celková škoda je vyčíslená na vyše 100 miliard dolárov, nerátajúc nevyčísliteľnú škodu voči prírodnému prostrediu a dlhoročné následky na zdraví občanov. Národná služba pre zamestnávanie kvôli momentálnej situácii v Srbsku oznamuje občanom, že prvú prihlášku na evidenciu a podanie žiadosti na vytvorenie nároku na dávku v nezamestnanosti treba vykonať elektronickou cestou. Získavanie a doplňovanie dokumentácie sa tiež realizuje elektronicky. Osoby, ktoré majú záujem o program samozamestnania, ako aj osoby, ktoré už podali prihlášku na účasť v tomto programe, tak im bude elektronicky doručená prezentácia kurzu Cesta k úspešnému podnikaniu.
Pre všetkých zdravotníkov z územia obce Stará Pazova, ktorí pracujú v Belehradskom okrese, je organizovaná doprava z Novej Pazovy každý deň v čase od 5.30 do 8 hodín ráno na každých 15 minút. Návrat z Belehradu do Novej Pazovy je možný v intervale od 17.30 do 20. hodiny, taktiež každých 15 minút. Ide o linku číslo 20 mestského dopravného podniku. Štáb pre mimoriadne situácie prosí zdravotníkov, ktorí majú potrebu využívať tento spôsob dopravy, aby sa prihlásili na telefónnom čísle 022 311 999. Staropazovský Červený kríž v spolupráci s Novosadským ústavom transfúzie krvi organizuje akciu dobrovoľného darovania krvi, ktorá sa podľa ročného plánu bude konať v sobotu 28. marca v základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka, a to v čase od 9. do 12. hodiny. Zodpovední vyhlasujú, že všetky nariadenia a opatrenia budú dodržané a že ničia bezpečnosť nebude ohrozená. Kvôli momentálnej mimoriadnej situácii krv je teraz veľmi potrebná a pre mnohých pacientov je to jediný spôsob, aby si udržali zdravie a život. Všetky bližšie informácie sa dajú získať na telefónnom čísle 062 801 3110. Dnes sme sa zobudili do bieleho rána a podobné to bude aj zajtra. Meteorológovia hlásia sneženie aj počas stredy. Najsilnejšie by malo snežiť v ranných hodinách, menej už do obeda a po obede bez snehu len oblačno. Denné teploty od 0 do 4 stupňov a mierny vietor pocítime priamo z východu. Ešte sa pozrieme do vojvodinského kalendára. Dnes má meniny Gabriel a pri zajtrajšom dátume je zapísané zvesť narodenia Krista Pána. Oslávenci dali bodku za dnešnými správami. Pekný zvyšok dňa.